Ale predsa my sme tu na to, aby sme hľadali riešenia. Tie môžu byť dobré, zlé, úplne zlé, ale nejaké by mali byť a nejaká alternatíva by mala byť spravená. A hneď, akože mne príde akože dosť trošku smiešné, že Zlatý potok tuto rieši Západ, keď sa vám nepáči ani ako riešime Zlatý potok, vám sa nepáči nič, v podstate myslím si, všetci poslanci vedia vaše návrhy a vlastne my sme ešte od vás nič pozitívne nepočuli, takže v zásade ja tu tak ako sedím, nie som schopná a myslím si, že nikto predo mnou ani po mne nie je schopný vybudovať 50 parkovacích miest za kvartál. Pani Valkovičová, ja v skrytej kópii posielam tieto nápady. 1 200 000 eur za pozemok Bariny, tak nenájdete peniaze na parkoviská, vy to riešite. Parkoviská riešite a vy kúpite Bariny za 1 200 000 eur. To ste sa zbláznili. Ja z tých 600 aut, ktoré chcete stále to vyhnať, tak ja ani o jednom neviem, že by sa nepatrilo. Ani o jednom. Žena vozí deti do škôlky alebo robí v nejakej dedine blízko. Manžel podniká, má služobné auto, ale on za to auto platí aj cestnú daň, vážený. Tak prečo by ste ho chceli stále to vyhnať? A majú dve autá v rodine. Z akého dôvodu? Veď to je diskriminácia. Ďakujem. Cestná daň je určená na opravu a údržbu ciest 2. a 3. triedy a dostávajú to vyššie územné celky. My sme povinní zabezpečiť, alebo my spravujeme mestské komunikácie z vlastného rozpočtu. To, že sme dali za Bariny 1 200 000, myslím si, že v zastupiteľstve bola plná zhoda v tom, že ide o rozvojové územie a vieme poriešiť veľa vecí pre občanov tohto mesta v tomto území. Aj parkoviska, kde plánujeme 150 parkovisk, ak teda budú poslanci naklonení k tomuto riešeniu, tak do júna ich budete mať. Ale my to územie potrebujeme, my proste na tomto sídlisku nemáme také už územie, aby sme tu vybudovali 200 parkovacích miest. To sídlisko je totálne. Môžeme ho celé zabetonovať, ale potom sa to odrazí aj na zdravotnom stave tých ľudí. Však keď budú 40-stupňové horúčavy v lete a ako bolo predlani, že bolo, ja neviem, 60 dní na 30 stupňov, veď tu umrú. To nie je len to, že čo my chceme, to je aj o tom, že to proste je komplex zákonov, aj kritérií, na ktoré sa treba pozrieť. Že potrebujú ľudia mať aj vlhkosť a že potrebujú byť ochladzovaní, veď naozaj sa bavíme aj o oteplovaní. Viete, ako to bolo na námestí, alebo viete, ako to je v centre mesta, keď proste je takto teplo. Čiže naozaj tam treba zohľadniť viacero aspektov. A je otázka, či chceme mať tu na úplne betónovú džunglu. To je zase druhá vec. Pretože bez problémov ste predali nádherný park s 50 stromami, s takými členmi a staviate tam ďalšiu betónovú divák a zhľadom potrá na nové riešenie parkovice. Poradíme sa v tému pripravovaného návrhu VZN, nech sa páči, tam je ďalšia otázka. Dobrý deň, som Pražská ulica. Ja som chcel povedať, že ja si pamätám prvé auto, ktoré zaparkovalo mimo parkovania, lebo sme ešte mali klápec vo Trenickom ihrisku v našej vnútroblokovej zóne. Dneska tam parkuje asi 70 aut. Vlastne všetky, hej. Ja si nemyslím, že pred tými 20 rokmi, keď tam to prvé auto zastalo, že to bol problém nedostatku parkovacích miest. Ja si myslím, že to bolo lenivosťou ľudí. A ja myslím, že aj naša ľahostajnosť prispela k tomu, že to takto vyzerá na tom sídlisku, ako to vyzerá. Ja myslím, že aj sami za to môžeme. A chcem povedať aj pánovi, ktorý hovoril, že nie je ani o jednom aute, ktoré sa nepatrí. Stačí ísť na internet, autopožičovňa, zavolal som na Stravskej ceste, máte auto, nech sa páči, všetky sú pristavené. Viem o ľuďoch, ktorí vozia auta z zahraničia. Tu ich parkujú a predávajú. Tie rezidenčné karty nie sú prioritne myslené pre tých ľuďom, ktorí majú dve auta. Bohužiaľ nie. Je to myslené takým ľuďom, ktorí aj podnikajú takýmto spôsobom. A ja vám chcem povedať, že ja tu šparkov nebývam teda, hej. Žil som tu detstvo. A ja som z tej Husákových detí a teraz rozmýšľam, že sa sem vrátim, hej.
A keď vás tu vidím a počúvam, niekto rieši pol hodinu, že si neviem kde zaparkovať, alebo 5 eur je veľa, alebo 10 eur nie je veľa, no to je strašné, fakt. Lebo je to na úkor, ja si dobre viem, že by bolo 20 000 a ja si parkovacie miesto kúpim, oženiem 15 rokov dovoleniek, ale poviem, musím niečo obetovať, preto aby som sa cítil pomohol. Prepačte, musím vám skočiť do reči, nehnevajte sa, ospravedlňujem sa. Ani jeden z nás nikto nepovedal, že 5 eur je problém. Dobre, to pre nikoho nie je problém 5 eur. Nemusíme riešiť cenu, ale niekedy sa nedá urobiť také riešenie, kde budú spokojní všetci. A jednoducho musíte vy pochopiť, že to sídlisko je postavené v časoch, keď sa počítalo 0,6 auta na rodinu. Nie je možné, aby ste si všetci na auto videli. Ja som žil 5 rokov v Prahe na oveľa väčších sídliskách a verte mi, že sa to dá vyriešiť. Boli tam záchytné parkoviská a tam nikto sa nebude. Ale mesto si predal pozemky a záchytné parkoviská mohol postaviť. To boli súkromné pozemky, neboli to všetko mestské pozemky, pozor. Na strážnej ceste opraviť máte vani, preto nemohlo mesto vystaviť záchytné parkovisko a pokrylo by celú strážnú cestu. A mali by ste vyriešený jeden problém. Prečo sa to neurobilo? Tak to je otázka na mesto. Ja som chcel povedať o tej vnútroblokovej zóne u nás na Pražsku, bo tam je naozaj ten progres za tie roky, odkedy tam zastalo prvé auto, je alarmujúci. A pokiaľ sa to nezastaví, tak to bude len horšie a horšie. Ja si myslím, že na sídlisku je veľa aut, ktoré sa nepatria. Ak je to všetko, tak ďakujeme vám za pomoc. Ale malo sa to možno riešiť vtedy už, ale vtedy ľudia to neriešili vtedy. Ja si pamätám, že to bolo x rokov dozadu. Keď tam pán Babic poslanec chodil kresliť čiary, že z toho bude parkovisko. Ďakujeme aj za tento podnes, pani primátorka odpovie. Ja som chcela povedať, že tie pozemky, kde je TPD a toto nikdy neboli mestské. Tie boli v súkromnom vlastníctve, vtedy to vykúpil developer a predával to práve na tieto obchodné účely, čiže ani dnes tam mesto nemá žiadne pozemky. Ale nedá sa s nimi jednať o odkúpení týchto pozemkov napríklad? Nedá sa s nimi jednať o odkúpení týchto pozemkov? Vy si myslíte, že Čačko vám to predá za haliere? No, to je ten problém, že viete, celý problém aj západu je, že my sa veľmi dlho jednáme o cene, kúpnej cene, za ktorú to kúpime. A potom musíme samozrejme držať líniu, lebo ak sme od niekoho kúpili za 7, 8, 9 eur za meter štvorcový pozemky, tak už keby sa aj nám hodili niektoré pozemky výhradne, tak už nechceme ísť za vyššiu cenu, pretože je to nefér voči tým, ktorí nám to predali. Čiže drží sa nejaká línia ceny kúpnej, za ktorú sme ochotní to vykúpiť. Pokiaľ sa dojedná cena do 10 eur za meter štvorcový, tak potom bereme všetko, to znamená, že ucelené pozemky vrátane má možno pod domami a podobne, čo by sme ani nemuseli, lebo to by mali spoločenstva si, ale my to už potom bereme od nich všetko, aby mali teda problém, nemali problém a splácame to na etapy. My každý rok máme vlastne splátkový kalendár z tých zmluv, ktoré vyplývajú a vlastníkov vysporiadané. Ale sú takí, ktorí jednoducho túto cenu neakceptujú a stále ešte sú vlastníkmi a my na týchto pozemkoch nevieme fungovať. No a súkromný podnikateľ vám za 10 eur tie pozemky nepredá. To neexistuje. My sme kúpili bariny za 20 od pani, ktorá to bola ochotná teda na tú cenu pristúpiť vzhľadom na jej vysoký vek a chcela teda akože zúročiť, čiže a zobrali sme celý, nechcela nám dať polku, lebo teoreticky by nám bola stačila polka, 6 hektárový pozemok sme museli zobrať za 20 eur, preto sa tu bavíme o 1 200 000. Máme to na dve splátky, teraz tento rok 600 000, budúci rok ďalších 600 000. Ale je to veľká plocha, dá sa tam veľa toho poriešiť práve pre potreby obyvateľov, lebo toto je veľké sídlisko, v podstate by sa tu dalo ešte k tomu sídlisku všeličo dostať. Nech sa páči, máme ďalšie otázky. Dobrý deň, prajem. Zaráža ma, moje meno je Štefan Hilka, Strážská cesta 47. Zaráža ma, že 2 hodiny už sedíme a nepadol vlastne nejaký konkrétny návrh alebo konkrétne návrhy, ako to riešiť. Všetci kritizujú, jedni to, jedni to, lebo jemu sa to tak hodí, druhému sa to tak hodí. 85% ľudí, zhruba, alebo 80% ľudí teda užíva jedno auto. Je otázne, či keď by sa rezidentské karty takto vydali, či to niekto nenapadne. Podľa vzoru Bratislavy, kde už to napadli, že
uprednostňovanie jednej karty, je nejaká diskriminácia a tak ďalej. Prikláňam sa k tomu pánovi, ktorý tu povedal, že predmetom by mali byť nejaké návrhy. Existujú spôsoby vybudovania parkovíc ako dočasných stavieb, u ktorých stavebný úrad vie, čo patrí sa, čo nepatrí, čo je možné. A na tomto sídlisku by sa dali pohodlne vybrať. Je priestor medzi Kockou a Pražskou ulicou, kde je obrovský priestor. Ja sa pýtam, to je jeden veľký priestor, kde minimálne 100 aut by vedelo parkovať. Ďalší priestor je v prírode, ako je veterinárna ošetrovňa. Dokonca tam je časť priestoru podbetónovaný, kde si tam niečo bolo. Ďalší priestor je medzi kláštorom pri Novozámockej a tretí priestor je pozdĺž Strážskej cesty. Nehovorte mi o tom, že sú to súkromné pozemky. Keď mesto vie súkromné pozemky sa o ne starať kosiť, tak myslím si, keď tam navezie makadám, tak ich nebude kosiť a vytvorí tam priestor na parkovanie. Nikto tu nechce a je to vždy, bude to krajšie a honosnejšie a praktickejšie, ako keď sa bahne tam ako je veterinárna ošetrovňa, ako parkujú autá. A či je to súkromný pozemok, alebo nie je, budú tam parkovať, pretože tí ľudia od 5. o 6. už nemajú kde parkovať. A toto, čo navrhujete, je áno prvý krok, ale jednoduchými, lacnými krokmi sa dá vyriešiť aj to druhé auto v rodine. Nehovorím o 3., 4. A dúfam, že sa nedožijem, že budem musieť platiť alebo mať rezidentskú kartu za bicykel, lebo ja mám v byte 4 bicykle. Ja mám k tej Strážskej ceste, tam som povedala, že sa to vykupuje, takže uvažuje sa pani poslankyňa Staníková, povie bližšie. Vojenská, vedľa vojenské bytovky Kukocké, tak tam je z časti súkromný pozemok, tam proste nemôžeme ísť na celé. A veterinárna stanica takisto už sa myslím vykupuje, že tam sa riešia, takže tam sa vám povedz. Ja odpoviem na vašu otázku, áno. My napríklad pri Kocke sme v jednaní s majiteľkou toho pozemku od vlaňajšieho roku, pretože ten problém Pražská Šmidtkeho vnútroblok je problematický a občanom sme slúbili, že do 3 rokov nejaký v rámci kompromisu to nájdeme. Začali sme riešiť, mesto vstúpilo do jednania s majiteľkou, už boli uzavreté zmluvy a môžem povedať, že zo dňa na deň pani majiteľka zmenila názor a chce za meter štvorcový 40 € a za nájom 10 € za meter štvorcový. Samozrejme, to jednoducho sa nedá akceptovať, lebo to by bol neférové voči tým, ktorí predali svoje pozemky mestu už na západe. A my sme tam práve chceli také parkoviská budovať, tie z tých ekologických kociek, ktoré by sa v prípade, že vybuduje tam parkovací dom, lebo tam podľa územného plánu by mal byť parkovací dom, by sa rozobral a premiestnilo by sa inde. Takže tu je ten problém, že tí majitelia nie sú ochotní i napriek tomu, že s tou pani vyše pol roka jednáme. Pri Nogradyho, čo ste hovorili, tam už jednanie je dokončené, pravdepodobne v najbližšej dobe sa uzavre zmluva, tam nám vychádza okolo 10-12 parkovacích miest, čiže to je v riešení. Strážska cesta sa rieši, pretože teraz sa dokončuje projektová dokumentácia, teda tá na budúci rok by sa mala začať, čiže tam vzniknú nejaké parkovacie miesta a skutočne my máme zmapované, lenže verte, že tam, kde chceme vytvoriť parkovacie miesta, tam tí ľudia, ktorí bývajú, nesúhlasia, pretože povedia, že aj tu trošku zeleň nám chcete zobrať. Čiže, viete, musíte akceptovať aj jedných, aj druhých. Takže my máme zmapované. Ešte sa chystajú parkovacie miesta na Tulskej, pri parkovacom dome, áno, tam ten súkromný investor by do toho išiel. Takže skutočne, kde už môžeme, tam máme naplánované. Len žiaľ, už nie to kde.
Veď bývate na tomto sídlisku. Už nie je to naozaj kde. A čo sa týka tomu VZN-ku, tak ako povedala pani primátorka, toto je prvý krok. Máme zistený, že je teraz vybudovaných 2142 miest. Plus mínus. Ľudí je okolo 2200, ktorí majú jedno auto. Čiže momentálne by sa pokrylo možnosť parkovania, priestoru fakticky pre všetkých, ktorí majú jedno auto. A my sa musíme teraz rozhodnúť. Budeme sa prispôsobovať tým, ktorí majú dve a viac aut, tých je 400, áno, alebo uspokojíme tých 2200. Áno? Tak 2200 plus minus. Rozumiete, ten prvý krok sa musí nájsť. Áno? Aj teraz, kde parkujete? Znova krúžite, rozumiete? A jednoducho naozaj mnohí obyvateľia nechcú, aby sa parkovalo po zelení, aby bolo tam ako po oranisku. Veď to je koľko obyvateľov takých, ktorí skutočne sa sťažujú. Ano? Takže my si musíme uvedomiť, toto je prvý krok, veď sme vám jasne povedali, pani primátorka, to je prvý krok. Budú sa budovať ďalšie parkoviská na tých barinách. Tam hneď vznikne, ak to schválime, 150 parkovacích miest behom jedného roka. A keď ten súkromný investor bude vidieť, že je tu záujem, určite do toho vstúpi. Takže niekde musíme s nejakým poriadkom naozaj začať, lebo tak toto nemôže naozaj fungovať. Ďakujem. Dobrý večer. Ja by som sa len chcela opýtať, že či do budúcna tieto čísla, s ktorými sa počíta, že 1,25 auta na jeden byt, jednoducho, ja si myslím, teraz odpustili všetci, že väčšina tých ľudí, ktorí má skutočne iba jedno auto, sú ľudia, ktorí sú, no, povedzme od, neviem, proste staršie ročníky, povedzme 55 hore, dobre? Nech nie sú nejaká krutá. Teraz tým ľuďom, už to dneska ale odznelo, jednoducho, ak by bola jedna parkovacia karta, tým ľuďom teoreticky prídu naozaj vnúčatá, známi na víkendy, na rodiny, aj vonku je to normálne, že ak sú rezidentské karty, sú aj návštevnícke karty a nebude také, že teraz idem naháňať niekde nejaké miesto, proste oni miesto majú. No, ale mňa skôr zaujíma, že títo ľudia jednoducho môže sa stať, a teraz nechcem byť nejaká morbidná, ale oni všetci majú jedno auto, teraz oni raz asi umrú, všetci raz umrieme, a teraz čo sa stane s tým všetkým bytmi po tých ľuďoch, tam prídu mladé rodiny, ktorí s veľkou pravdepodobnosťou proste taký trend, oni asi budú mať viac ako iba jedno auto. A čo sa teraz stane, že tých x 85% ľudí, čo majú to jedno auto, za nich príde náhrada v podobe nových ľudí, ktorí už zrejme jedno auto mať nebudú, a potom budeme riešiť o pár rokov tento istý problém, ale v meritku tom, že jednoducho máme tu nové obyvateľstvo, čo hypoteticky príde na západ a budú mať viac aut. Tak zase sme len sa takto točíme s tými kartami dokola, lebo jedno auto je fakt málo. Ďakujem. No, budem teraz aj ja morbidná, hej. Oni neumrú všetci v priebehu jedného roka. Lebo reálne si zoberme, áno. Ale ja som povedala aj do B, že my nezastaneme na tom, že tento počet miest je fixný a končíme. To znamená, že tak ako pomaly budú mrieť a budú chodiť mladí, tak budú postupne sa ešte budovať nejaký parkovací dom a podobne. Ak chceme sa dostať na nejakú kultúru parkovania, tak naozaj toto je etapovitý, etapami sa vieme prepracovať ďalej, aby sme vychytali muchy a zabezpečili, aby sme aj vedeli, koľko presne nám chýba tých miest. Lebo ten tlak by bol na to, čo som povedala. Zmení sa aj obyvateľstvo, postupne sa to bude meniť. Ale aj tí, čo sú dneska 55 a vyššie, tak za tých 15 rokov môj vek bude taký, že už šoferovať nebudem, na to auto mať nebudem. Čiže tá generačná výmena je stále, hej, že proste. Takže to sa, všetko to je vývojový trend. Sekundičku, ešte nakoľko čas už výrazne pokročil, je cez 8:30.
Dobrý večer. Ja by som poprosil možno poslednú otázku a upozornil, že kdokoľvek má nejakú otázku, svieti tam e-mail, na ktorý môžete svoje podnety posielať. A takisto pani primátorka a jej kolegovia tu ostávajú ešte po diskusii, čiže môžeme podebatiť ešte ďalej. Poprosím teda poslednú otázku. Tak to som vlastne nechcel byť posledný. Takže ešte raz dobrý večer, už fakt je pokročilý čas. Som veľmi rád, že pani primátorka už sa to začína riešiť, aj tie parkovacie karty. Počuli sme tu na zákon jeden byt, jedno auto. Aj keď v mojej rodine máme, fakt aj deti majú auto, a ja poviem, že som za to, lebo v prvom rade jedno auto. Nevyriešite tu nikdy asi, kým nepostavíte parkovacie domy z mesta. Trošku ma tak zaráža, že príde investor postaví. Ja si myslím, že aj mesto má prostriedky, alebo môže požiadať aj z Eurofondu, aby sa postavili tu na nejaké parkovacie domy. Viete, čo by som vám doporučil, pani primátorka? Pošlite pána Kdovina za hranice Slovenska. Jednoduché konštrukcie parkovacích domov, a vedia to mať nie mesta, ale dediny. Určite ste boli aj po Švechate. Nemusí byť parkovací dom, dobre, že nie z akých sklenených vyplnia, neviem, z akých hliníkových stien. Tam je to obyčajný skelet a je to zastrešené a neviem, možno ten parkovací dom má aj 300 parkovacích miest za veľmi lacnejší peniaz ako nejaký developer tu na by postavil. Takže je to na zamyslenie určite. Sú tu aj miesta, ktoré sa dajú využiť. A k tým, ako by ste povedala, dušička zlatá, viete čo? Ako urazili ste aj mňa, že či som starý alebo mladý, no viete čo by som vám niečo povedal, asi by ste sa urazila, viete. Takže hovorím, že... Ale je to na zváženie, som rád, že sa to začína riešiť jazd a veľa tých 85% jedno auto, tak skúste dať čo najrýchlejšie a uvidíte. Ďalej som tu počul ešte tie dodávky ľudia, živnostenský list, každý jeden podnikateľ tam má. A tam aj dal, kde auto má dané. Však podnikatelia, ktorí máte tie dodávky, tak ja si kúpim tank. Dáte mi rezidenčnú kartu? Už si na 5 metrov. Toto bola skvelá bodka za týmto sedením, lebo naozaj odvážili ste trošku atmosféru v tom ponímaní, že dajme si čas. Ja vás prosím, kto ešte si nedal, dajte si žiadosť na tú rezidentskú kartu, aby sme vedeli, koľko ešte naozaj ľudí nie je registrovaných. Zistíme, aké sú počty, budeme sa zaoberať pripomienkami a keď to všetko spracujeme, spravíme si zase nejaké takéto sedenie a budeme sa o tom rozprávať ďalej, či teda sme sa dopracovali k nejakému ešte podrobnejšiemu členeniu v rámci toho návrhu.